Milí žiaci, srdečne vás opäť po roku vítame pri počúvaní našich správ. Predtým ste nás mohli poznať ako Rádio Dvojka, ale po zvážení sme trošku poopravili názov na Bleskové správy Dvojka. Takže prajeme vám príjemné počúvanie a spoločne sa vrhneme na vyhodnotenie prvého polroka tohto školského roka. V septembri sa na našej škole organizovala už vami známa akcia Európsky deň jazykov. Žiaci 8. a 9. ročníka si pripravili aktivity pre mladších žiakov 2. stupňa. Ukázali nám, že učiť sa jazyky je veľmi dôležité a potrebné pre život. Našou prvotinou boli raňajky s pani riaditeľkou, na ktorých zástupcovia tried, okrem pochutnaní si na sladkých kruasantoch a chutných chlebičkoch, prediskutovali naplánované aktivity a spôsob ich realizácie. Koncom októbra žiaci 8. a 9. ročníka zrealizovali halloweenské aktivity pre žiakov 2. stupňa. Po pátracej misii pokračoval večerný program halloweenskou diskotékou a módnou prehliadkou. Taktiež sme bodovali halloweensku výzdobu v triedach, vrátane čistoty a poriadku. Výsledky všetkých bodovaní nájdete na nástenke školského parlamentu. Súčasťou halloweenských aktivít bola i súťaž o najkrajšie upravenú tekvicu, do ktorej sa zapojili žiaci celej školy a pred vstupom do školy sme mali možnosť obdivovať ich krásne výtvory. Prvé miesto vyhrala Laura Beliová z 8. B triedy, ktorá vlastnoručne tekvicu vyrezala a upravila. V súťaži o najkrajší kostýmu spolužiak Patrik Solčanský z 9. B, ktorý si svoju masku vlastnoručne vyrobil, čo dokazuje, že žiaci našej školy sú neuveriteľne šikovní a zruční. V novembri sa uskutočnila bubnovačka, do ktorej sa zapojila celá škola a žiaci svojim symbolickým bubnovaním ukázali, že sa dokážu postaviť za svoje práva. V poslednom mesiaci v roku prebiehali akcie Mikuláš na našej škole a Christmas Jumper Day, vďaka ktorému a samozrejme aj vďaka vám sme vyzbierali peknú sumu peňazí. Zároveň sa realizovali aj vianočné trhy. V novom roku, teda v mesiaci január, sme zorganizovali tretie oficiálne zasadnutie a keďže mandát nášho výboru skončil, zrealizovali sme voľby, na ktorých si zástupcovia tajným hlasovaním zvolili predsedu a podpredsedov. Do školského parlamentu bola opäť zvolená Eliška Kadašiová ako predsedkyňa, Ema Homoľová ako prvá podpredsedkyňa a do nášho malého výboru sa pridal aj Thomas Rafael Wagner ako druhý podpredseda. Zašpicovateľ a nástenkári budú vybraní podľa záujmu. Ale poďme na to najdôležitejšie. Čo nám priniesol mesiac február? Mohli sme sa tešiť na valentínske trhy, valentínsky punč a valentínsku poštu. V marci nás čaká knižný maratón. Máme tu ešte dôležité oznámenie. Žiacky ples sa presúva na mesiac máj, takže ho môžeme nazvať aj majáplesom. Tešíme sa na vás. Ďakujeme za vypočutie našich bleskových správ Dvojka, s ktorými sa opäť stretnete na konci školského roka. Prajeme vám veľa úspechov a príjemne strávený čas na našej škole. Nezabudnite, že každá vaša aktivita, ako i pomoc je vítaná a každý váš nápad môže byť zrealizovaný, pokiaľ je dobrý. Do počutia!